Čaute ľudia, zrušilo sa mi natáčanie, nechápem prečo. Zdravím vás, Kochabo, jo. Robil som unboxing. Dobre, počkať. Áno, je to táto klávesica. Je to SteelSeries Apex 9 Mini. Jo. Je to Best Gaming Keyboard, je to toto, neviem čo to znamená. Swapped bol option switches, akože asi môžem si vymeniť switche, ale to teraz jedno. So iba vám povedať, že ideme si ho vyskúšať, ako sa som hraje, jo. Nastavil som si ju, ale zistil som, že celý čas sa mi nenatáčalo video, takže nastavil som si, aby sa mi takto menila farbu. Ja tu mám asi kolečko od SteelSeries, ja neviem. Dobre, na oci som si prečítal, potom mi logicky napadlo, že nepotrebujem ho, lebo vlastne viem, aká to je aplikácia. Nie je to žiadna spolupráca, čo je škoda. Napríklad možno v budúcnosti môžeme urobiť zo SteelSeries spoluprácu. Budem veľmi rád. Ja. Ideme si rýchlo pozrieť môj locker. Jo. Takže mám tu dva Fortnite crew. Potom tu mám Catwomanku, však to by prečo nie. Potom tu mám Sub-Zero, jo, mám tento Battle Pass. Asi tieto všetky skiny, okrem minimok sú Battle Pass skiny. Jo, napríklad Emma Frost, alebo Gwenpool. Napríklad Aura není, jo, napríklad toto není. Jo, FNCS-ku, no, nej, Crystal z Battle Passu. Aura, ako som. Toto není napríklad. Jo, neviem, toto není ešte, toto neviem, ale asi hej, toto bolo, potom, toto to je samozrejme z Lega, potom tu mám Felinu, jo, hitol som Unreal, jo, v ešte minulej sezóne, v reloadoch, mám to aj na profilovke na YouTube, jo, takže tu mám Sub-Zera. Jo, shop, mám 1300 V-Bucksov, lebo som si teda kúpil Battle Pass. Emoty mám takéto. Jo, proste, samozrejme Icon Series, mám Greedy, mám Java Switch emote. Mám Lucid Dream, Maya He, Miku Life. Mám Ninja Style, Pointed and Strut, či jak sa to číta, Popular Vibe, Eminem, Snoop Dogg, Bond i Want a už toto od Billie Eilish. Jo. Znamená, tieto všetky pesničky počúvam okrem Greedy, tohto a tohto. Jo, takže jo, potom to sú nejaké Battle Pass. Jo, nejako rýchlo, toto sú Battle Passové. Jo, toto je za dvojfázové ohradenie. Toto som si napríklad mi giftol, kamarát. Chapter 5 Season 3 Battle Pass, toto bolo sa zdá, že zadarmo za Halloweenské. A inak už som stihol dať 3 korunkové viny už za túto season, koľko 10 dní trvá. Neviem, 2 týždne, neviem. Jo, to je Battle Pass, Chapter 6 Season 1. Ground Pound, to neviem skadiaľ mám. Asi mi kamarát giftol, jo, toto je Battle Pass, Godzilla Emotes, jo, to bolo Chapter 5 Season 2. Jo, hrám to Chapter 5 Season 1, takže od tej najlepšej sezóny. Ideme si to vyskúšať teda do kreatívu. Jo. A môžeme dať jednu hru ako keby Battle Royale. Počkaj. Nechcem mať tento skin, dám si toto. Dám si toto. Inak backblingy nie sú nejaké zaujímavé extra. Jo, sú to crew, potom Battle Pass. Battle Passové. Že asi niečo extra.
Pickaxy mám takéto. Mám toto. Jo, mám aj FNCS pickaxe. Mám toto. Jo, nič také zaujímavé, jo, ale to je FNCS pickaxe mám. Glidery takisto, ale toto bude používať asi. To od toho henteho. Od tohto tu sa vzera. Glider nič, kicks, žiadne boty nemám. Ja tak nič, asi také zvláštne. Takže ideme do kreatívu. Na shope mám Alkan podtržítko. To, kdo pozná Alkana, tak rešpekt. Alkana asi poznáme všetci. A keď nie, tak žijete asi v podzemí. Nech sa vás rozvíkam, ale tak museli sa aspoň trochu počuť od Alkana niečo. Však zaostri. No. Dobre, uvidíme sa v kreatíve, jo. Nie sa ozvem, čauko. Dobre, že jedno ma to do kreatívu, ja som si potreboval dať vás to len do mobilu. Jo, uvidíte moju ruku, ako hrám, jo, hrám normálne takto. Mám to o asi 90 stupňov, alebo ja neviem. Dobre, klávesnica je tichučka. F-ko. Jo, funguje. Ja nejsem nejako extra zahratý, takže nehejtite ma, jo. A sa vyraz vyše sekáka a mu to. No kávo, triple edity úplne pohode. No tak teraz úplne nie. Dobre kámo, spadol som. Aj kámo, prečo mi to nestáva? OK kámo, edituje sa na tom bolsky. Má to akože dosť, akože ja to zmáčknem, mi to edituje. Že akože cením. Jo, ukážem vám náš slow motion. Prečo mi to... Neviem. Ja som spomalený. Neviem moc editovať dobré schody. Takže neviem, to môžem dobre editovať. Ale akože pohode sa na tom edituje dosť dobre, pardon. Je to dosť dobre, kamo. Je to na to, koľko má stála, kamo, nejsou vôbec sklamaní. A stálo mi nejakých, koľko, 109 €? Alebo 106? 104 € stojí normálna klavesica. Ale ja som si to dal do Alzeboxu. A úplne som spokojný. Sice o nejakých pár eur stála drahšie, ale to absolútne nevadí. Pomer sa na výkon, kamo, dosť v pohode. Ideme troška na rýchlejší mod. Mám zapchatý nos, takže niekedy mi proste toto zabehne, no neviem či, ale proste niekedy proste nemôžem rozprávať, alebo jak by som povedal. OK, kamo, OK. Ja niečo na tom viem, ale hovorím, nejsem rozahratý, takže... Ale triple edity hádam viem. Yes, kamo, úplne v pohode.
Dobre, ideme si to vyskúšať do Battle Royale, kámo. Mám síce korunku, dneska som hral, áno. Ale bola to iba čisto náhoda, že kámo, že som vyhral. Hral som na placement a toto. Začínam byť asi chorý. Pardon. Ale kámo, nenormálne toto. A tu v Bratislave, kámo, to je tak na hovno. Ale pardon za ako sa vyjadrujem, ale tak viac inak to asi nejde povedať. Kámo, ale s klavesy som mega spokojný. Môžeme si teda ešte ukázať, že tam má naozaj yellow switche. Je úplne tichučka. Jo. Ale napríklad ja neviem, strelo si vyberám. Ať mi to pôjde. Dobre, kámo. Ja neviem vyberať klavesy. Jo, dobre. Mám to. Naozaj sa pozrite, že to má yellow switche. A inak, kámo, ja s týmto vôbec neviem narábať. Takže ja to dám opatrne späť. Dobre, počkajte. Dobre. Pokúste sa hrať čo najlepšie. Jajka, ja som si už poškrabal, nevadí. Posnažte sa hrať čo najlepšie, kámo. Ale môj počítač akože mi nepraje, sa mi doseká jak cip. Dobre, budem to mať asi najťakov. Ale to mi nejako jedno. Aha, kam dobre, nadal si je hot drop. Ja si pôjdeme do retail down. Zvláštna je tá klavesica. Dobre, akože pohode, akože dosť je pekná. A ja si to dám na stabilné FPS-ka, prečo mám unlimited. A ja sám neviem. Ja, takže som zvedavý, že ak sa mi bude so hrať. Vidím, že pada so mňou, neviem, jeden capek? 2? Neviem, jeden asi. 2, okej. Nejako ešte zvládnem. Ale nie som rozpinkaný, jo, takže nemám to v ruke dneska. Ale hneď som vyhral na prvú hru, ale tak akože, čo sa dá robiť. A vidím, že mi zóna úplne praje, no. No, dolandingoval som a hneď je zóna. Paráda reloady. Úžasné. A tu nemáme Česko, čo je tiež úžasné. Jo. Počkaj, sa toho troška hlasejšie. Ja nemám reproduktory, musím si kúpiť reproduktory. Teda mám reproduktory, ale pokazené. Takže musím si zase kúpiť. Najlepšie bolo asi. Dobre, dva capci padli tým smerom. Tým nord asi. A to je teraz jedno, kámo. Dolandingoval som hneď zóna, kámo. No neviem, či dám nájsť ani poslednú šestkou, či čisto. Okej, kámo. Ale však starám na zónu, mám medkit, takže
Inak mi to extra nevadí. Hej. Ako toto ešte polutím, ale bych šel to dávej. Za mě je až tu. Čo není úplně zlé, ale tak. Osarka môže, proste som landingol a hneď je oznámená zóna. Kamo to prdele. Keby ani sekundu som si kam nemohol nalotiť sa. Oťažím nejaké základné matrokami. A to bol asi bot. Lebo aj toto je bot. No. Kamo, to ešte aj ďalšia zóna, bože môj. Kamo, zlíš prdel. No, niečo zlaté, dyk. Na teba serem, sapka. Au. Čo má za to? Mytické. A to je snipa. A toto je hráč. A tam si big shield. A takto rýchlo zbehnem. Si požičam. To si požičam a vpakujem. OK, kámo. Daj mi auk. OK, kámo, padám. Kámo, proste dobré. Dobre. Rýchlo, nice, toto som potreboval, to si dám veľmi rád. Kde je ten chcípak, kamo, čo tam kempí? On je tam. A jen si dať treba. A toto sharpshot shotgun, či čo toto je? Prime shotgun, pardon. Áno, prime shotguna, no sharpshoot shotguna. Ja ne ani čo to je za sharpshoot shotguna. Ne, viem, možno, počkaj, neviem. Neviem, musel by som sa pozrieť do kreatívu. Takže no. A dik dávaj medkit. Nejsou to až takí špatní hráči. Ale akože nejsou nejaký extra dobrý. Lebo potrebujem, aby nekempili a to je všetko. Si dám. Jo. Tak toto bude tak asi troška dlhšie videjko. Takže budem rád, keď sa k tomu vrátite. Alebo môžete to pozrieť na jeden zážah, čo budem tiež rád. Že toto. Takže no, dobre. Rovním, že tam je airdrop. Tam, na mape. Dobre, tam sú nejaké fajty. No tak ja si ten airdrop rýchlo vyzdvihnem. Ja, dobre. Toto. Kamu kto reálne hral túto shotgunu. Kamu však tak trash shotgunu, že až. Ak ju niekto hrá a vie za ňu hrať, tak to je dobré.
Ale ja na ňu neviem za ňu hrať, takže no. Ja radšej napríklad túto klasickú pompu alebo prime shotgunu, čo je tiež nejaká v pohode shotgunu. Ale keď hráte epickú taktikálku, tak radšej choďte do zero buildov, kamo, lebo akože tam ju niekedy zoberám aj ja, jo, to sa priznám, ale kam do buildov ju neverte. Ak vám vyhovuje a spamujete, tak dobre. Ale prosím vás, nerobte to, lebo kazíte zbytočne hráčom hru. Ja idem tohto celko snajpnúť. Ak sa mi podarí, opa. Toto nebol hit, dobre. Máš tam hráča, bro. Dobre, a môj aim je tak trash, že až. Pekný, no pekný. Docela krek. Dobre, kámo, tak dobre, kámoško. Tak teraz som si pondial celý loadout. GG's. A nie to kampíš. Asi, opa. Dobre, kámo, tak ja neviem, čo mi je. Dobre, si kašľam na to, musím sa už viac sústrediť. Flora z podtržítko. Dobre, kámo. Dobre, kde je airdrop, tu. Tam je tam. Bro, vážne? Dobre, kámoško. Idem kámo ešte jednu hru. Sa vám ozvem, keď sa zapnem ďalšiu hru. Ale musím uznať, že tá klávesnica je dosť dobrá. Jo, je to teda ešte teraz značky SteelSeries. Jo, takže som spokojný s ňou. Dáve som jej také, neviem, 8-10. No, môže byť, kámo. Osmička je slušné číslo. 8-10, tichučka je, kámo. Ideálna, kámo. Fakt, akože aj rýchle spínače sú. A je proste všetko. Ja som s ňou spokojný, jo. Dáme ešte jednu hru. A teraz sa budem viac snažiť, kámo. Nebudem brať Auga. Lebo kámo, Aug s tým handym je maximálne dobrý do diaľky, kámo. A keď niekto na teba skočí, tak akože máme Dolores. Neviem, ja som to extrémne pofilil, ale neviem, čo som si akože myslel. Dobre, ale to je táto mapa, čo není úplne moja obľúbená. Ale tak čo už. Jasne, super dinka, kámo. Choď sa dotknúť trávy, dobre? Bežíš ako splašené. Tam úplne neviem, čo je za česká. Musíte mať zaostrené celý deň a... Neviem, kam poviem o času nemá. Dobre, ja mám Elite. Ja mám rank teraz Elite. A keby ste mi niekto nepovedali, že nehrám na eliťáka, kámo, dobre, je to váš názor. Ale tak akože ono to není až taký problém sa dostať do elitu, lebo bronze až diamond je čisto o kiloch, kámo, champion, teda Elite, Champion a Unreal, teda Elite a Champion, lebo Unreal už je najvyššia divízia a vyššie už nemôžete ísť. Tak Elite a Champion je čisto iba za placement. Tu môžete tam mať, kamo, môžete hrať skvadny, môžete hrať dua, môžete tam mať 20 kg, ale dá to vám menej percent. Teda aspoň mne sa to tak stalo, že ja som hral dua, jo. A mali sme nejaké, boli sme 13. A
a mali sme nejakých, koľko, 20 kg dokopy. Ja som mal 10, kamarát mal 10 a skončili sme teraz 17, či koľko som predtým povedal. A nám to dalo menej percent, ako keď sme hrali. Boli sme, koľko, druhý alebo prvý, teraz neviem. Mali sme 10 kg, kamarát mal 7 a ja som mal 3. A dostali sme viac percent ako za 20 kg. Takže odporúčam vám, aby ste hrali čisto iba na placement. Inak sa to náko nedá. Samozrejme, to prdele, traf sa. No. Inak keď chcete pušovať, tak samozrejme vám to aj, keď budete mať aj placement, aj killy, tak samozrejme to vám dá logickejší viac percent, ale teda aspoň podľa mňa, ja neviem, my s kamarátom ne že kempíme, ale tak chápete, akože lútime sa a čakáme do toho endgameu. Tá hra, keď je staknutá, čo sú akože v rankedoch, akože typujem, že sú staknuté hry. Neviem, teraz to sú publiky toto, ne rankedy. No, publiky sú to aj či tak, ale tak chápete. To niekto bol. Ale tak, chápete, publiky sú málo kedy staknuté. Ale ja keď som vyhral tú prvú hru, tak to bol, nie že bolo to staknuté, ale endgame bol staknuté. Proste nás žilo, že koľko, 10 a už bola moving zóna, takže proste už sa zatvárala zóna. Jo, ja som to vyhral kvôli tomu, lebo som, ne že hrávam box fighty, ale akože vedel som sa, kde mám sa presunúť. Má taká menšia rada do budúcna, keď budete hrať rankedy a toto, tak berte si loadout. Na začiatku hry nechám na vás, kľudne hrajte 3 zbrane a 2 healy, alebo 3 zbrane a 1 movement a 1 healy, minička. Ale potom mid game začnite hľadať medkity. Ak ste Elite A+, potom už endgame stačí iba čakať boxe a snažiť sa prežiť. Čo je asi najhlavnejšie. Takže jo, začiatok, akože start game je čisto na vás. Potom mid game, čo je stredná hra, to je proste akože začnite hľadať medkity. Ja toho som hral, že napríklad, bože môj. Napríklad, že dve zbrane. Dobre, kámo, tak Capek ma skoro zabil. Len kvôli taktikálke, kámo. Ja neviem hrať s taktikálkou. To je tak sprostá zbraň, že až. A ja možno zdechnem na zónu, kámo. Je automat. Ja zdechnem okut. Medkit tam je. Dobre, kámo. Jo, ja hovorím, keď, kámo, hrajte, že ešte raz, že začiatok start game, ja by som hral 3 zbranie, 1 movement a teda. Potom mid game by som začal hľadať medkity, ak nemáte, že keď hráte 2 zbranie, keď hráte, že 2 zbranie a movement, tak a máte 2 healy, tak to je pohode, jo, to je pohode. Keď máte big shield a mníčka a medkit, tak to je pohode, jo. Ale keď hráte 3 zbrane, movement a heal, tak ja by som namiesto napríklad Battle Royale alebo v reloadoch, tak ja by som hral niečo na spam, jo, akože v tom endgame, akože by som vyhodil SMGčko a napríklad by som to nahradil G36 alebo s tým novým,
s tým novým Assault Rifle. Takže tak. Jo, že vlastne to je jedno. Ale ak hráte napríklad, ne počkej, je niečo pomalé? Vlastne v chapter 6? Ja ani neviem. Je akože pomalený na fire rate, jo, alebo jak sa mám povedať, že... jak sa tomu hovorí, ukáž? No hej, fire rate. Jo, proste by som si zobral nejaké SMG, nejaké vy viete čo myslím, to nové Assault Rifle, to čo proste strieľa ako SMGčko, má fire rate ako SMGčko. To by som si do chapter 6 by som si to zobral. Jo, takže tak. Takže ešte raz. Nejaké proste start game, toto napríklad proste to Assault Rifle, potom môže byť pumpa, alebo tá auto freeze shotgun, ale to pochybám, že niekto hrá. Kámo, niekto nado mnou. Sa mi nepáči. Jasné, kámo. Ja nemám nič na movement, kámo. On proste sa pekne zdrhne. Dobre, SMGčko, pumpa a nejaké Assault Rifle, alebo keď hráte chapter 6, tak nejakú mamutku samozrejme, alebo snajpera. Potom midgame by som dal, že by som začal hľadať medkity, jo, napríklad už keď sa to blíži v tej moving zone. Fú, tekupam tam tem. Dobrá. Jo, takže by som začal hľadať ten medkity a tak no. Takže máme docela v pohode loadout, dosť v pohode loadout máme. Ja neviem, či chcem hrať... Dobre, ja to vyskúšam takto. A toto kámo... strašne... Toto nie je dobré do buildu, kámo, nemajú. Ja si zoberiem asi to SMGčko, kámo. Dobre. Dobre, C5 je úplne mimo. Aha. Kámo, tak ja som úplne mimo, ja som myslel... Dobre, kámo. Ja som úplne mimo, ja neviem čo mi je, kámo. To bol tak špatný hráč. Že ja som na ňom zuchol, jale. Dobre, serem na to, stane sa. Rýchlo aj prv. Kámo, sa zuchol na tak špatného hráča, boha. To bol tak špatný hráč, toto tak špatný. Ježiš, ja som na ňom zuchol, kámo, lebo ja som si myslel, že to je SMGčko. Dostal crack, kámo. A to je tento hráč. To je ten špatný. Mám môj metický grappler, nebude, ne? Nemám ako. Dostal crack. Jolo. Kde je?
On sa... to není, že? Kde je ten capek? No, že už niekto zabil kamo. Aha, kamo. Potrebujem nejaký rýchly movement. Jasne, kamo, že strach. Poď fajtiť, nie? Boha. Sorry za veľký kamo, no takýchto hráčov ani nenávidím. Proste, no dobre. Pekný spam. Dobre, ja nemám moc matra. Aha, kamo, ja som zdochol na takéhoto špatného hráča. Dobre. Pre toto video to bolo všetko. Ohodnotili sme si klávesnice, dali sme 2 hry. Nedal som si win, čo je škoda. Jo. Takže nezabudnite dať like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute. Čau.